Fuj, neviem. Hasičák! Hasičák! Hasičák, rýchlo! Vlado, rýchlo! Dobre, už nehajte už. Nech vidíme. Dobre ste spravili. Daj sa vysielačku! V pohode. Necháme ho. Pozastavme preček, Bože, aspoň. Necháme odvetrať. Aj zbytočne ste dva, ale nevadí, radšej viac ako v pohode. Necháme ho odvetrať. A čo, naložíme to? Daj odvetrať, kokos. Ty si okno nechal otvorené. Okno si mal zároveň, lebo je máš celé vnútri. Otvor dvere. Začal pozerať, reku, kokos. Nedáš naspäť. Čo začalo? To sa muselo... Jebalo na vec vody. Že tam na tej zákrut. Asi praskol bol alebo čo. Dobre, cúvneme na... Hej, tam je diera v boku. To je pekne vidno medzi vodami tu. Všetci v poriadku, ale sú. Nič sa nestalo.